Krátko na to som sa presťahoval a v 91. som založil Faxcopy. A čo bol ten prvý impuls, že na základe čoho ste sa rozhodli, že pôjdete do tohto podnikania? Ty to týkania nedáš, čo? Som myslel, že vy mladí ste väčší frajeri, že sa jasne týkam vedecký výraz. To zomrie je strašne cool, ale akože myslím to úprimne, že oni fakt nepárajú sa, dajú tam nejaké také strašné halušky. Čo nefunguje je to, že polícia nekoná, že sudcovia sú podplatení, súdnictvo je prehnité, aj to je samozrejme súčasť toho širšieho pojmu demokracia, ale nie je to úplne priamo. Sudcovia si pomýlili nezávislosť so svojvôľou, súdia si ako sa im zachce, však teraz s Kočnerom, čo vyšli tie nahrávky, ja som narátal 11 sudcov, ktorých on mal na špagátiku, toto je problém. A teraz som dal žalobu na Blahu a toto už je vážna vec a toto dotiahnem do konca. Čaute, som veľmi rád, že sledujete ďalšiu časť talk show Hlavne sa netreba báť. A vítam vás, pán Sulík, Hlavne sa netreba báť. Čau, Marek. Ako sa máte? Zvládol som, pozdravujem sa výborne. Dnes ráno ešte pekný deň, polka novembra za nami, príjemné počasie. Nie je dôvod sa mať inak ako dobre. Ja túto talk show robím pre mladých ľudí a vy máte celkom taký zaujímavý aj podnikateľský príbeh, možno o ňom všetci nevedia, vy ste vlastne zakladateľom Faxcopy. Chcel si mi týkať. Tak môžem ti týkať, lebo ja s tým mám taký celkom problém. Aha. A chcem sa spýtať vlastne na tie začiatky toho Faxcopy, ako si začínal, prečo ťa to vlastne napadlo a či to bol dobrý biznis. No jasné, že to bol dobrý biznis, však tá firma, keď po niekoľkých rokoch nabehla, tak robila 500 miliónov obrat, korún a mala 250 zamestnancov. V 2006 som ju predal a z toho prakticky žijem, lebo politika by ma neuživila a strana ma nikdy neplatila za to, že som ju viedol. Čiže jasné, bol to dobrý biznis. Stranu som založil v 90. Firmu som založil v 91. roku. To bolo rok po návrate z Nemecka. Ja som tam 10 rokov žil. Emigrovali sme 1980, to som bol taký štúpel 12-ročný, do západného Nemecka. No a 10 rokov neskôr, tesne po revolúcii, v 89. novembri bola revolúcia. Teraz sme slavili 30. výročie a pár mesiacov na to, v 90. som sa prvýkrát vrátil, krátko na to som sa presťahoval a v 91. som založil Faxcopy. A čo bol ten prvý impuls, že na základe čoho ste sa rozhodli, že pôjdete do tohto podnikania? Ty to týkania nedáš, čo? Som myslel, že vy mladí ste väčší frajeri, že sa jasne týkam. Dobre, tak kľudne. Nie je to také pre mňa prirodzené, ale tak budem to skúšať. Jasné, tak máš veľký rešpekt pre starými fotrami, dobre, to si drž. No, v 90. že prečo som sa rozhodol, tak ísť práve do tohto. Že prečo, kvôli čomu vznikol ten nápad Faxcopy? V 91. roku ja som prakticky skúšal podnikať so všetkým za účelom zarobiť. Hej, tak predával som napríklad medené klince do Nemecka, chvíľku vrtačky, hilty, som dovážal, palety som vyvážal a všetko možné, ale nakoniec relatívne rýchlo sa toto vykryštalizovalo ako oblasť s najväčším potenciálom rastu, tak som sa venoval už iba tomu. Rozumiem. A potom ste vstúpili do politiky a čo bol pre vás taký impuls, že prečo ste sa rozhodli, že nejdem podnikať, idem do politiky? No takto, ja som teda tú firmu viedol 10 rokov, v 2001 som ju opustil a 5 rokov na to som predal, nie celú, ako ten podiel, ktorý mi v nej patril, približne polovica. No a ja som ešte medzi tým robil daňovú reformu v 2003 roku, ktorá potom od januára 2004 platila. To znamená, tá 19% rovná daň tu máme odvtedy. A potom som bol 2 roky šéfom smetiarov. 2004 a 2005 som bol šéfom smetiarov. Moja mama mi vždy vravela, že keď sa nebudem dobre učiť, tak skončím medzi smetiarmi. To sa teda stalo. A potom som odtiaľ odišiel, lebo už tá robota bola urobená. No a rok na to som založil stranu SAS. V 2008, koncom 2008 som sa rozhodol tú stranu založiť, ale založili sme ju až 2009 na jar, lebo podpisy trebalo vyzbierať, ľudí dať dohromady a tak. No a rok na to, 2010, už sme išli do volieb a sme tam teda boli veľmi úspešní.
No a rozhodol som sa tú stranu založiť preto, lebo neexistovala žiadna taká, ktorá by mne vyhovovala. Ja som človek, ktorý teda miluje slobodu a chcem aj všetkým ostatným dopriať, čiže bolo úplne jasné, že strana, ktorú založím ja, musí byť liberálna, tak ale že skutočne liberálna, nie tieto omačky, čo zo západu chodia, že máme vítať migrantov a že potrebujeme mať 8 rôznych pohlaví priznaných. Nie, liberálna strana je, že bojuje za slobodu jednotlivca a presne toto robím ja, aby sa u nás ľahšie dalo podnikať, ľahšie žiť, aby sme mali menej regulácií, menej pravidiel, menej zbytočných a otravných buzerací od štátu, kontrol a všetkého možného. Tak toto je SAS, takáto strana tu vtedy nebola a preto som ju založil a dnes je SAS strana na jednej strane liberálna, to sú tie osobné slobody, a na druhej strane je pravicová, to sú tie ekonomické slobody. A cítiš po tom čase, ako si v politike... Ty to určite dáš. V politike vlastne to, že to bolo dobré rozhodnutie, že si sa rozhodol vstúpiť do politiky? Ale áno. Zažil som poprvé strašne zaujímavé obdobie môjho života. Bol som vo veľa rôznych funkciách, bol som najprv poslancom Národnej rady, potom som bol, na začiatku som bol dokonca predsedom Národnej rady, dvojka v štáte, nie na zahodenie, potom som bol europoslancom, teraz zrejme budem znovu, ideme do volieb, ideme kandidovať, ja vediem kandidátku a ak to dobre dopadne podľa plánov, no tak budem znovu poslancom, možno budeme v exekutíve, čiže jednoznačne to bol strašne zaujímavý a vzrušujúci príbeh tých vlastne už 11 rokov, takže tých 10 rokov, teraz sme v 11. roku, tých 10 rokov, čo strana SAS existuje a čo ju vedie. Mňa by ešte zaujímalo z takého laického hľadiska, že vy ste politik a vy sa vysporiadávate s veľkým mediálnym tlakom. A ako to robíš ty, ako sa s tým vysporiadávaš? No, lebo ja si to osobne neviem predstaviť. Človek predstaviť. sa na to zvykne. Vieš čo, človek sa zvykne na kadečo a na toto som si zvykol tiež, že tiež už to nie nejak voľa, kedy ideš do baru, pripiješ sa, neriešiš, kto ťa vidí, neriešiš, koho otravuješ, no už si musíš pozor dávať, čiže napríklad do barov ja chodím veľmi obmedzene, ale čo teda strašne mi padne dobre, tým, že SAS nemá žiadne korupčné kauzy, nikto z nás nič neukradol, ja už vonkoncom nie, tak človek môže tak pekne medzi ľudí chodiť, úplne bez problémov, sa hýbe medzi ľuďmi, nemusia samozrejme všetci so mnou súhlasiť, ale nemusím chodiť po kanáloch, ako niektorí iní politici musia, bez ochranky, taký Fico sa bez ochranky bojí vykročiť na ulicu, ja nie, ja si chodím úplne voľne. Čiže v tomto je to v pohode, áno, tá druhá stránka veci je, že ma veľa ľudí spozná, ale to je väčšinou príjemné, lebo tak pozdravia ma, odfotiť sa chcú. To je v pohode toho, keď nie je, že strašne veľa, zase ja nie som roková hviezda, hej, to tak, nie je toho tak strašne veľa. A trochu nepríjemné je to, že dnes už majú foťáky v mobile všetci. Dnes to už nie je tak, že iba keď chodí ten paparáci z Nového času po meste, že môže byť odfotený, ale kdokoľvek. Čiže na to treba vždy dbať, ale všudy sa s tým dá fungovať, človek si na to zvykne. Teraz vlastne prebieha volebná kampaň, vy máte asi rýchlo tempo teraz nasadené. Áno, tak rozprávam. A máš to tak nastavené, že každá pol hodina vybukovaná? Alebo hodina? Každá hodina určite. Termíny si dávam väčšinou polhodinové, to je taký štandard. Keď sa chce so mnou stretnúť, ja sa stretávam s ľuďmi, tak si dávam polhodinové termíny a ak treba viac času, tak potom to ide hodina. Taký pracovný meeting, ten trvá väčšinou 2 hodiny. Lebo to zase nemá sa pracovne, pokiaľ to nie je že nejaká oficiálna zdvorilostná návšteva, príde veľvyslanec, tam je to tak úplne štandardne pol hodiny, ale pokiaľ to má byť pracovné stretnutie, tak nemá zmysel si dávať polhodinové, lebo to vyriešim aj mailom za 10 minút. Ale keď naozaj si, že musíme sadnúť, lebo je také potrebné niekedy, tak potom to sú tak 2 hodiny. A ja mám tie dni, takmer všetky mám plné. Takmer všetky. Ráno vstanem, približne o 6:00 a prvé 2 hodiny si riešim maily. Potom už o 8:00 sa dá niekomu zavolať, napísať správu, nejakú SMS-ku. Potom idem na stranu a tam mám rôzne stretnutia.
A to sú také, že napríklad poslanecký klub, tam teraz som začal chodiť, ak som sa vrátil z Europarlamentu, to je tak pravidelnejšie, Republiková rada, predsedníctvo. No a potom večer to občas končí nejakými formalitami, hej, nejaká recepcia niekde, alebo nie formalitami, ale takými oficiálnosťami, takže nejaká recepcia. A tu by som ešte možno prešiel k takej inej otázke, lebo my mladí vnímame politiku dosť cez sociálne siete a tu smeruje moja otázka, že napríklad keď máte takýto busy deň, tak či sa napríklad zabávate, alebo ako vnímate stránku napríklad Zomri, lebo to si myslím, že dosť ovplyvňuje mladý mienku. Aký máš na to názor? Ja s tým vykaním mám strašný problém. Poviem taký, teraz použijem ja taký strašne starecký výzor. Výzor. Teraz použijem taký starecký výraz. To Zomri je strašne cool, ale akože myslím to úprimne, že oni fakt nepárajú sa, dajú tam nejaké také strašné halušky, že ja sa takmer vždy sa na tom bavím a občas sa nebavím. Ale nikdy sa mi nestalo, že by ma nejak niečím vytočili, aj keď sú to vtipiky na moju adresu úplne v pohode, väčšinou sa na nich dobre zasmejem. Čiže to Zomri je skvelé a ja som aj občas to chodil pozerať, len to je tak, oni tam dajú 10 statusov za deň, to by som tam musel v kuse vysieť. Čiže pozerám len tie statusy zo Zomri, ktoré sa nejakým spôsobom ku mne prebojujú. Či mi to niekto pošle na WhatsApp alebo na mail, tak, alebo niekto mi povie, že videl si dnešné Zomri, tak potom si to pozriem. Čiže ja som taký, že vidím možno, že 2-3 statusy za týždeň, ale tie zase stoja za to. Ty si hovoril o tom, že chcete vybudovať takú slobodu na Slovensku. A je napríklad sloboda aj to, že stránka Zomri a potom sú také opačné, dajme tomu, že nechcem byť možno, alebo budem konkrétne napríklad Ľuboš Blaha. Že je to tá sloboda, ktorú si predstavuješ, že každý si môže hovoriť, čo chce, alebo že to bude celé také nekontrolovateľné? No, sloboda slova je mimoriadne dôležitá vec. Ako to je fakt, že prudko dôležitá vec a radšej nech si Blaha, drista, tie svoje veci, ale som za to, aby budem prvý, ktorý ho bude obhajovať a radšej znesiem to, že on tam aj na moju adresu často niečo rozpráva. Pre mňa je to, že aj človek ako Blaha má slobodu slova, to je pre mňa o mnoho dôležitejšie ako to, čo on tam rozpráva. Ja to väčšinou si nevšímam, ale raz to prehnal a síce napísal, že teda napísal taký status, z ktorého vyplynulo, že ja mám niečo dočinenia s vraždou Kuciaka, čo teda už zachádza za hranicu, a dal som na ňo žalobu. Ja teda takéto veci robím mimoriadne zriedkavo, tak momentálne to je jediná žaloba, ktorú proti niekomu vediem. Za celých mojich 10 rokov v politike som dvakrát niekoho žaloval. Prvýkrát Havrana, lebo ma nazval fašistom. A to som potom stiahol, lebo mi celý Havran za to nestal. A teraz som dal žalobu na Blahu. A toto už je vážna vec a toto dotiahnem do konca. Čiže ja teda znesiem veľa, myslím si, že mám pochopenie pre iné názory a tá sloboda slova je pre mňa teda o mnoho dôležitejšia a nech si kľudne Blaha píše, čo chce. Ja mám takú otázku z môjho pohľadu, trošku som cestoval a mám taký názor momentálne na Slovensku, že môžeme v celom svete vidieť, že fungujú rôzne politické štruktúry. Že napríklad niekde je všetko súkromné, niekde je všetko štátne a napríklad mám pocit z toho, že na Slovensku nevieme možno uchytiť tú demokraciu, ktorým smerom máme ísť. Aha. A tu som sa presne chcel spýtať to, že ako vy vidíte presne túto našu demokraciu, že ktorým smerom by sme mali ísť? No, tak najprv začnem tým, že niekde je všetko súkromné, niekde je všetko štátne. Tam, kde je všetko štátne, to zaručenie funguje, že na figu. Ako to zaručenie nefunguje. Nepoznám štát, kde bolo všetko štátne a fungovalo to. Funguje to práve tam, kde čím je väčšia miera toho súkromného sektoru, alebo čím je väčší podiel toho súkromného sektoru na celkovej ekonomike, tým tie krajiny lepšie fungujú. Problém je, že tu sa rozmáha taký socík, stále viac vecí štát chce regulovať, stále viac vecí chce zasahovať, mnoho štátov majú aj nejaké vlastne, že firmy a podobne. Nie je to dobré, kradne sa tam, je tam korupcia, však to vidíme, však nečítame denne titulky o tom, že
že nejaký smerák kradol v súkromnej firme, my čítame titulky, že kradol v štátnej firme, lebo to nemá pána. Presne túto otázku som dal kvôli tomu, že nevieme uchytiť tú demokraciu, že či to má byť súkromné, štátne a potom sa vlastne rozpredáva štátny majetok. Zastav, demokracia s týmto nemá nič dočinenia. Ale že ju tak akože nevieme uchytiť, taký mám z toho názor. Prečo neviem, ona je uchytená dobre, veď demokracia znamená, že raz za 4 roky si zvolíme nový parlament a to funguje u nás úplne bezchybne. Takto. Voľby sú tajné, to je veľmi dôležité, voľby sú tajné. Voľby sú, každé 4 roky poctivo voľby sú, ako som povedal, sú tajné. Kandidovať môže hocikto. Založenie strany je veľmi jednoduché a ukazuje to aj to, že máme 150 politických strán a ščítanie hlasov je korektné. Toto sú tie znaky takej tej demokracie v užšom zmysle. Že rozhoduje, že naozaj nejakým spôsobom cez tie voľby vygenerujeme tú parlamentnú väčšinu, ktorá potom zvolí vládu a tá vláda potom koná. U nás demokracia funguje. Čo nefunguje je to, že polícia nekoná, že sudcovia sú podplatení, súdnictvo je prehnité. Aj to je samozrejme súčasť toho širšieho pojmu demokracia, ale nie je to úplne priamo. Sudcovia si pomýlili nezávislosť so svojvôľou, súdia si ako sa im zachce, však teraz s Kočnerom, čo vyšli tie nahrávky, ja som narátal 11 sudcov, ktorých on mal na špagátiku, toto je problém. Právny štát, nie demokracia, právny štát je problém, vyšetrovatelia nevyšetrujú, prokurátori nekonajú, oni sú tu vlastne na to, aby dávali v trestných veciach žaloby, nerobia to, tam špeciálny prokurátor Kováčik dostal na stôl 64 vecí a z toho podal 0 žalôb. 0, to všetko zametal pod koberec. A sudcovia nesúdia spravodlivo a včasne. To je tiež dôležité včasne. Lebo keď ti dajú o 10 rokov, keď ti povedia, že máš pravdu, tak ti to je platné jak mŕtvemu zimník. To znamená, naše súdnictvo nie je spravodlivé a včasné, prokuratúra nekoná tam, kde by konať mala, a policajti nevyšetrujú tak, ako by vyšetrovať mali. Toto je problém, to je právny štát, to nie je úplne priamo demokracia. Už sme pri konci našeho rozhovoru a tieto rozhovory natáčam kvôli tomu, aby sme nejakým spôsobom inšpirovali ľudí a ja si myslím, že ty už máš toho dosť za sebou a čo by si odkázal mladým ľuďom, keď chcú niečo dokázať? Aha, no tak najprv teda nech vyštudujú niečo poriadne, by som im odkázal. Nech sa neulakomia na lacné štúdium. Nech nechodia študovať právo do Sladkovičova, alebo nejaké také, že lacné predmety, čo nespraví len ten, koho autobus nezrazí. To nemá zmysel. Lebo tí zamestnávateľe si to všímajú. Oni keď tam vidia, že máš nejakú lacnú školu, že si v podstate, že si to tak akože sa ulial a asi si to neprimerane zjednodušil a odflákol celé štúdium, tak si oni, čo si povedia? Povie si, no takto sa bude flakať v robote. Hej? Tak ako pristupoval k tomu štúdiu, tak sa mi bude flakať v robote. Ja poznám veľa zamestnávateľov, ktorí neberú ľudí z vlastných škôl. Čiže prvú radu, ktorú si dovolím dať do života, je, že buď poriadnu strednú školu, alebo nejaké solidné gymnázium, to nie je žiadna hanba nemať dnes výšku. Výšku má skutočne, že ľudia, ktorí 30 rokov dozadu by možno strednú školu nespravili, majú dnes výšku. Alebo ak teda na vysokú školu, tak nech to má hlavu petu, nech to mu aj niečo dá do života a právo Sladkovičové to rozhodne nie je. Ale napríklad nejaký technický predmet, biológia, chémia, fyzika, strojarina, to všetko tieto vedné, prírodovedné odbory, tie sú určite dobré. Akože áno, môžeš študovať aj politológiu, sociológiu, len potom nemôžeš byť prekvapený, keď nedostaneš žiadnu robotu. Rozumiem. Tak to je prvá taká rada do života. Druhá rada do života je, že keď už niekto študuje, nech využije možnosť ísť do zahraničia a nech sa nezabudne vrátiť samozrejme, ale povedzme na pol roka. Program Erasmus, treba to využiť, nech si nájde, nemusí to byť nutne nejaké Nemecko, môže to byť Španielsko, alebo akákoľvek krajina, ktorú spozná, lebo toto ľuďom dá ten dotyk s tým reálnym životom v inej krajine, dá mu, a nie len jazyk, dá mu viac, ako zistí, ako to tam funguje. Čiže to sú také určite dve rady, ktoré si myslím sú dobré. No a potom, keď už niekto doštuduje a už teda chce sa nejak uchytiť v živote, tak mal by si nájsť robotu. A samozrejme sú aj ľudia, ktorí nikdy nerobili, ktorí teda len začali hneď podnikať. Ja som tiež
vlastne začali hneď podnikať, som ešte školu nemal hotovú. Keď má jednu nejaký dobrý nápad a vie, ako to financovať, alebo má nápad, ktorý netreba financovať, tak jasné, aj to stojí za pokus. Každopádne v 40-ke už človeku chýba taká tá dravosť a odvaha a taká tá chuť do rizika. Čiže keď začať podnikať, naozaj to má zmysel na začiatku. Podnikanie samozrejme potrebuje investície, takže tam sa treba niekoho nájsť. Nie banku, preboha nie založiť babkin dom alebo rodičovský byt. To by bolo určite veľké riziko, príliš veľké. Ale treba mať hlavu otvorenú, ako kto behá s otvorenými očami po svete, tak nájde si vždy veľa, nie že jednu, veľa príležitostí, kde by sa vedel uchytiť. Tak Richard, ďakujem za rozhovor a nech sa vám darí. A diváci, ďakujem, že ste to sledovali a vidíme sa pri ďalšej časti. Čaute. Čaute.